Si pána, počuli ste? Však toto zvony bolo počuť na celý východ. Je keď z horku brali, až na Ukrajinu. Cita, to bola špica. No len škoda, že ju fakt zobrali. No dobre, počuj, aký je ďalší plán? Čo ja viem? Ako to, že nevieš? Nemôže vedieť všetko. Počkaj. A čo, Lidka už nerobí šéfku? Robí, ne? Jasne, že robí. No tak ako to, že nič nevieš? Však je to tvoja žena? Čo ti nič nehovorí? No, hovorí. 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 Čo má robiť? Kam máš ísť? Kedy sa máš nadýchnuť? Ale o plánoch nevieš ani meké F. Viem. Áno? Tak aký je teda ďalší plán? No... Ha? Fiky. Pokoj, veď iba si to priznaj proste, že ťa Lidka absolútne nerešpektuje a že pre tebou zámerne všetko tají. Netají. Doteraz som bol na každej jednej akcii. Áno, lebo sme museli vláčiť ťažké ruksaky, však len na to si je dobrý. A, no, a teraz počúvajte. Áno, tak to som zvedal. Ahoj, miláčik. Kde si, že je tam taký hluk? No, som v... Okamžite švíhaj sem, máme poradu. A daj vedieť aj Lukovi. A máme nejaký plán? Tomu ver, že máme. No, počuli ste? Mm-hmm. Volá ma na poradu, aby povedala, jaký je plán. Hej. No, utekaj rýchlo, lebo to treba zistiť. No. Jasne, pozdravuj. Chudák. Pod papučník. Rohoška. Strašné. Chudera, mama bola z tých tabletiek taká nafetovaná, že sa rozhodla ísť ku kaderníkovi, chápeš? A ako, našťastie tam nedošla, hej? Cestou zabudla, kam ide. Bože, tak ešte, že sa jej nič nestalo. No. Dokedy mám ešte čakať? Ako keby som nemala dosť starosti len tu vyčkávať na celú bandu. Fíha. Šéfka má tuším nervy v kýbli. Tak, už som tu. No, hurá. No, tá, jaký je plán? No, pre teba jednoduchý. Ty zoberieš šichtu v obchode. Čom ja? Pretože potrebujem ženu a Lúku tu na porade. Prosím ťa, po ceste kúp tieto veci, všetko som ti napísala. Aha, to kto všetko príde? Môj otec a tvoj otec, takže všetci. Aha, tá, tu bude porada, ale len ja tam nebudem. Láska, doma ti všetko porozprávam, dobre? No, pa. No, zoznam. Asi sa urazil. Tak som tu! Začali ste? Kde je ženia? Na vás nie absolútne žiadne spoľahnutie. Tak sa čo čuduješ? Však ešte dovčera sme na poradách neboli vítani, tak sme odvykli. Kávu niekto? Žiadna káva! Máme poradu. Fíha. Šéfka je tu, že nejaká nervózna.